Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Slovenská futbalová reprezentácia má za sebou ďalší asociačný termín. Po ňom sa priblížila k vytúženému euru, ale herný prejav až tak veľmi nenadchol. Máme za sebou prehru v Portugalsku 2-3 a výhru v Luxemburgu 1-0. Braňo Rado, toto bude ústredná téma dnešného podcastu. Máme sa o čom baviť, ahoj. ahoj. Posunuli sme to zámerne o jeden deň, neskôr nie sme v pondelok, ale v útorok, pretože chceli sme zhodnotiť celý ten cyklus. A oplatilo sa. A oplatilo sa, pretože videli sme dva zápasy, e, s bodovým ziskom sme maximálne spokojní. Skutočne už len taký maličký krôčik nás delí od Eura, ešte tam nie sme, ale ak chceme na turnaj do Nemecka postúpiť, tak e, herný prejav by mal podľa všetkého napredovať. Ja by som začal tým, že som videl aj ďalšie veľmi dobré kvalitné zápasy ako Albánsko-Česko, Česko-Fajerské ostrovy. Máme a ja. sa od čoho odraziť. Ja. Myslím si, že nie sme na tom možno úplne tak zle, aby sme nezačali hneď tak pesimisticky a negatívne. A keby som to mal naozaj reálne nejako zhrnúť, tak by som povedal tri veci potešili. Fantastický Dubravka, fantasticky v Portugalsku nás zachránil od debaklu, vôbec sa toho nebojím takto nazvať a Luxembursko nám zachránil takisto body bez debaty. Dobré výsledky, obidva, to zase môžeme, môžeme, podotknúť. A tretia vec, vyzdvihneme ešte jedného z hráčov, vynikajúci Hánsko, spolahlivý, vlastne pomohol ku gólom, nebyť jeho, asi by sme mali veľké problémy. Budeme sa baviť ešte o ďalších veciach. Mňa z toho celého potešilo Vary iba toto. Futbal sa hrá na góly, hrá sa na body. Tie sa počítajú, v tom sa robí tabulka a do ich má najviac vyhrá alebo postupuje. Výsledok s Portugalskom v Portugalsku nám body neprinieslo rovnako ako ten zápas v Bratislave. V Bratislave sme z toho vyšli oveľa lepšie aj herne a tam naozaj sme boli konkurencie schopní takým veľkým hviezdam, aké Portugalsko momentálne má. Ale prehrali sme 0-1. V Portugalsku je prehra 2-3 vynikajúci výsledok keď sa na to pozrieme optikou portugalského výkonu, optikou výkonu Dúbravku, optikou pochytaných šancí, ktoré zneškodnil, plus optikou výsledkov, ktoré Portugálci dosahujú s ostatnými členmi našej skupiny, kde to mastia hlava nehlava, včera sa o tom presvedčil chudák čeko a Spol, keď v Bosne viedli za polčas 5-0. <kým> Takže toto všetko obstojí. Nakoniec obstojí aj výsledok z Luxemburgu, lebo sme tam vyhrali 1-0, získali sme tri body, po ktorých sme strašne túžili a máme ich v tabulke opäť viac ako tento niekedy trpaslík, niekedy, kedysi, teraz už nie. A stačí nám bodík na to, aby sme z tých dvoch zápasov, ktoré získame, išli na turnaj. To je tá matematická stránka vecia, to sú fakty, ktoré nepustia jednoducho, sme druhí a sme na najlepšej ceste na turnaj. To, čo pustí, alebo o čom sa treba baviť, je to, že jednoducho Divák asi včera sa neoblizoval pri obrazovke, že by sa si vychutnával náš výkon. Teda určite sa neoblizoval. A prehltal skôr. skôr. horké sliny, presne ako hovoríš. Čiže, ale vidíte, že čo sa stalo. Kedysi Slovensko vedelo hrať aj, boli aj fázy, keď sme hrali pekne alebo dobre a nezískali sme nič. Jasné. Teraz všetci si dobre pamätáme, teda my v našom veku si pamätáme, ako Grécko získalo titul majstrov Európy. Áno, nikomu sa to nepáčilo to, čo predvádzali, ale oni sa stali majstrami Európy. Ja viem. No dobre, no. Áno, takých príkladov je viac. Pohodem. Proste samozrejme. Ale to kliše, takéto kliše. Futbal sa nehrá na krásu, ale no, na body. No tak momentálne naša reprezentácia toto, futbal sa nehrá na krásu, ale na body, naplnila a body má. Povedal by som, že z nášho pohľadu táto kvalifikácia je taká pragmatická. Uh, veľmi ťažký zápas Trebars na Islande, kde takisto sme ťahali herne za kračí koniec povrazu, získali sme tri body. Uh, tam som bol, takže to, tam si to pamätám úplne jasne, keď Islande nemali Prvých 20-25 minút, 3-4 šance. Obdobné to bolo v tom Luxemburgu, kde som bol zasa ja a mňa tam v prvom polčase zaujali dve veci maximálne. Samozrejme, ofenzívna aktivita luxemburčanov, ktorí sa veľmi ľahko dostávali do nášho pokutového územia, ale tam jednoducho si nevedeli rady a mali zlyhávali v koncovke. Druhý moment, ktorý mňa veľmi zaujal, ty si spomínal Dubravku a jeho fantastické výkony. V 18. minúte on vybehol niekde na úroveň medzi 16 a stredový kruh a tam zjapal, doslova zjapal po tých svojich spoluhráčoch a vôbec nevyberal slova tam ako padali veľmi tvrdé výrazy a heco, doslova hecoval tých svojich spoluhráčov a netvrdím, že dokonca polčasu sa náš herný prejav nejakým spôsobom zlepšil nezlepšil ale po prestávke nastal nejaký posun Heco sa vyjadril ešte k jednému veľmi zásadnému okamihu a to bola odpískaná 11. po Vavrovom zákroku. A to bol okamih, o ktorom sa veľmi veľa rozprávalo. Písali sme si správy. Môj prvý e, pocit z tribúny som sedel v takom uhle. Ja som to videl ako zásah kopačky e, do hlavy a v 16. -ke. Čiže za mňa červená karta a, a penálta. Samozrejme, diskutovali sme o tom dlho, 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 dlho až teda obhajcovia toho verdiktu nás nejakými argumentami presvedčili, že to môže byť aj takto. Zno, rado týto často hovorí, že niektoré pravidlá sú také, že ich neúplne vieme pochopiť a že sú veľmi ohybné. Sú to najmä ruky a možno aj takéto. V každom obhají. prípade mal Denis Vavro neskutočne a, a nedobre, nedobre vysoko nohu. Akože tam Aj keď zasiahol loptu, ale ako náhle zasiahne aj protihráča, to, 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 to alebo vyplynulo z niečoho, on to mal úplne inak riešiť, tam sa 100% tam, tam sa sa, sa nemôže otočiť a potom zistiť, že má za sebou hráča takto riešiť loptu. To, to proste bolo absolútne zle odhadnutá situácia a za mňa, ty si, ako si to naznačil, keby to nakoniec aj Várom potvrdil ako jedenáctku, podľa mňa sa nemôžeme nič čudovať. Hmm. Lebo, takých sa to, lebo takýchto jedenáctok už sme videli niekoľko. Ťažko tam potom si ten hráč môže, môže to obhajovať, že ale ja som trafil prvý loptu, ak ho trafil zároveň do hrudníka. Tu nám bolo vidieť našťastie z jedného nejakého záberu, že ho netrafil do hlavy. Hmm. Ale nebolo úplne prie, preukazateľné, že ho netrafil do tela. Akože, to bolo, ja vravím, keby to odpískal, tak asi by sme sa veľmi nečudovali. Bolo to zle riešená situácia, ale tých zle riešených situácií tam bolo niekoľko v prvom polčase v Portugálsku, ja som nebol ani v Portugálsku, ani v Luxembursku, sedel som doma a pozeral. Pozera som to, pozera som to Tým z domu. Ja nepustia nikam. Pozeral som to z domu, ale má som z toho proste strašný pocit. Všade sme boli pomáši. Hovorím si tak, ja áno, hráme proti hráčom. Ten je z Barcelony, ten je z Manchester United, ten je z Manchester City. Tak to tak povieš, ďalší hviezdy, no ale ako stále si hovoríš, ale aspoň bráni by sme mali vedieť, aspoň, aspoň, by sme mali vedieť dostupovať s tými hráčmi, aspoň by sme ich mali vedieť otravovať. My sme, my sme absolútne v ničom nestíhali. Tam naozaj, keby nebol Dubravka, keby ten polčas skončil 0506, my sa nemôžeme, nemôžeme povedať ani, ani, ani Mekef. mal famózne, svetové, neuveriteľné zákroky. A, a kto chceme na tomto postaviť, čak áno, ten brankár je tam od toho, aby niečo chytil. Ale aj tí hráči sú tam od toho, aby mu pomohli. A to sa nestalo úplne. Ale ja som bol šokovaný, že pozerám včerajší zápas s Luxemburskom. A, a chlapci, by som použil jedno slovo, že u, neviem, že ja som zase iba, iba sa pozeral. My sme opäť boli pomalší. My sme opäť zle dostupovali k tým hráčom. Oni mali to základanie, luxemburčania mali no, základanie. Naša utoko, rozohrávka, to bola katastrofa. No oni mali oveľa lepšiu rozohrávku, oni si vedeli, se, absolútne sebavedomo, ak bránkar nakopol loptu na 40 metrov, chlapec si to perfektne do, do prvého po, pohybu si to dal s tým smerom, kam potreboval. Vedel si to prebrať. Oni všetko reagovali, na všetko boli, oni boli vo všetkom úplne, úplne ako keby Ty si hovoril o nejakom trpazlíku vlastne v rankingu alebo v Európe. No nie, keď, keď, oni sa kedy si, keď, keď, stále, Oni neboli stále takto vysoko dobre, ale nikdy ešte. Dobre, sa nachádzajú neboli. na 40. mieste. Jasne. My sme 22., 24. teraz, neviem, niekde v tejto... My sme tam v tej polovici. Čiže nejaký, roz, nejaký odstup, nejaký rozdiel tam pre Boha musí byť. A naši zase zaspali, zaspali dobu, zaspali celý polčas dokonca možno aj začiatok druhého polčasu. Na to sa strašne zle pozeralo. V každom prípade, ja som sa samozrejme po zápase pýtal trénera, ako sa dá vysvetliť, že v podstate v dvoch po sebe nasledujúcich zápasoch nám absolútne nevyšiel prvý polčas. Tak samozrejme už dlhodobo tréner Kalcona vyžaduje čas, aby tí chlapci, aby toto mužstvo dostalo čas a že je na správnej ceste a v podstate toto sme od nášho lodivoda počuli už viackrát. Ale potom povedal aj to, že oni si zadefinovali nejaký plán, ale že na trávniku tí hráči robili pravý opak, že absolútne nič z toho, na čom sa dohodli, tak jednoducho nevychádzalo. Vyzdvihol ďalšie dva okamihy že nám chýbali dvaja, traja kľúčoví hráči. Vieme o tom, že v podstate Haraslín sa už pred zrazom, respektíve pred, zranil sa no. pred zrazom a na dvoj zápas necestoval. No a pred týmto zápasom s Luxemburskom vypadol aj Beneš, no, ktorý No to mal, nie je náš kľúčový hráč. Nie je Beneš to náš kľúčový ne. hráč, ale poukazoval, že chýbali aj títo hráči. Ale to, to není dôvod podľa Potom mňa. sleduješ Luxemburský národný tým a pozeral som si je to naša skupina, tak aj tie predložné zápasy minimálne zostrihy. A ty treba, keď vidíš tých hráčov, ako je ten Rodriguez, alebo ten že aj ty robia všetko s takou ľahkosťou, ten, ten, ten bláznivý Rodriguez, ktorý tam Dubravkovi vyprášil z otrikať rukavice, tak on sa dokonca po tých strelách usmieval, alebo smial, ako sa. že... On sa bál, že videl, bálkalo že, že dobre vystrelil a videl, že ten brankár je dobrý, že mu to chytil, ale už potom až na konci sa príklad chytil za hlavu, keď teda mohol vyrovnať na jedna 80. V 80. a ešte aj tomu ten heco chytil tak ten Rodríguez bude sa mu asi snívať o tom Dubravkovi, ale hovorím, že... No my môžeme snívať o takom útočníkovi, žiaľ, no momentálne pri tej forme, ktorú naši útočníci majú, tak ten chlapec Bez bol to úplne niekde inde. To je, to, keď to porovnáš, ako hovorí Rado, Robo Polievka, keď si mi robíš rozhovor, super chalan, v lige výborný hráč, na našu ligu, výborný hráč, opora Dukli. On, ano, za, to, on za to ne... Ako, áno, presne tak, on nemôže za to... to že... Na rozmery slovenskej najvyššej súťaže je jeden výborný útočník. Strelec, prihrávač, motivátor, stmelovač kolektívu, kapitán. Duklo ho absolútne potrebuje. Ale ako náhle vytiahne pety na to medzinárodné ihrisko, kde je to tempo 2-3 krát vyššie, tak vidíme, že jednoducho bohužiaľ. On nie je preverený ani, ani zápasmi európskych súťaží. On, tá konfrontácia proste sa nemá. On sa nemá s čím Presne, konfrontovať. On hrá Príprave ligu a ale, ale slovenská liga ťa proste na tieto zápasy nepreverí. A vydikajúci útočník a ja si myslím, že proste treba mu dať priestor, ale tak toho iba, iba, iba ho vraždí ten tréner, on mu, on mu až ubližuje tým Ako to, a, a ubližuje aj týmu, lebo však nemôžeš hrať bez stredného útočníka, o ktorého sa nemôžeš oprieť príhravkou, lebo on proste tú loptu žiaľ v dnešnej situácii nepreberá ani chrbtom k bráne, nepomôže, nedostane sa tam veľakrát nemu tá lopta, lebo si nedokáže urobiť ten správny nábreh do toho správneho priestoru, kde si, kde si, ju, má, kde si ju proste potrebuje vypýtať. A ten slabšími spoluhráčmi to zra to vedel on bol všade pred nami stále bol, námi, stále bol pre voľný on si zbiehal nižšie on proste, on bol on hral s chuťou vládal áno potom už odpadli oni to, o tom sme sa bavili že sa to sa nás zachránilo že oni od 60 minuty vlastne odpadli ale, te, ale ten chlápec hral úplne úplne iný level to bol útočníka ktorý mal sebavedomie ktorý mal náladu ktoré, ktorý, ktorý mal chuť a on si veril on že... išiel mu bolo jedno prepa išiel či išiel na vavra na škriniara on proste ano. úplne bolo vidieť takú radosť v tvári, naznačil, naznačil, urobil bicykel, alebo proste a presne to, čo chcel, išiel doprava, zasekol si, vystrel, to bola, hovorím, to bola radosť na ňo pozerať. Vlastne to striedanie trénera Kalconu, keď vlastne v 63. minúte vymenil dvojicu hráčov a išli hore Boženík a David Juliš, nakoniec autor víťazného gólu a Polievka so Šrancom išli dole. Áno, ani Boženík opäť nedal gól, ale už si videl spôsob presingu, pohyb, spôsob chodenia do súbojov, kde vybojoval v priebehu 10-15 minút minimálne 3, myslím, alebo 4 štandardky, že jednoducho, že si ten faul natlačí sa, vie sa natlačiť, dostane tú výhodu pred superom, ktorý potom už a vypíta ten faul. Už to bol rozdiel. Áno, golovi neboli ani jeden, ale ten prejav samotný, čo z toho Boženíka išlo na tom ihrisku a čo pre tom vybojoval. Pomoc, pomoc to, bola to väčšia pomoc ako v prípade toho polievku, rozhodne. David Juriš, keď nastupoval, tak sme sa tak na seba pozreli, že či nás spasí. S Davidom Strelcom som povedal? Nie, nie. či s Davidom Ďurišom, keď sa na seba pozreli, pozreli, keď nastupoval, asi povedal. Mm. Ale všetko. ne, dobre. pardon. Chirkujem, nevadí. Počkaj, kábel, dobre, pohode. Ideme. Nič, taká otázka v očiach, že, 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 či... že, či že či nás napokon spasí, lebo však vieme, to je presne, čo si hovoril o Robovi Polievkovi, že v našej lige je veľmi, veľmi zaujímavý. Ja som bol zvedavý na tú medzinárodnú konfrontáciu a Spasil nás, dostal parádny center od Hanska, ktorý bol teda mimo Dubravku skutočne asi našim najlepším hráčom. Vyčíhal si loptu, dostal sa na to, zatváral tú zadnú žrť a v spomerne ťažkej situácie dokázal zakončiť no to parádne. Si hlasím, presne, že to bolo ťažké zakončenie. Pozor, po tak... zápase mu žiarili oči. Takto trafiť takúto loptu to ako klobúk dole toto bol jeden z určite z takých pozitívnych momentov, ktorý určite mu pomôže v kariére, pomôže celému týmu, nakoniec vždy sa odrazíme iba z tých pozitívnych vecí. Lebo ja súhlasím aj s trénerom Kalconom, že, že aj keď nehráš dobre, ale dokážeš vyťaziť alebo dokážeš uhrávať dobré výsledky, tak je to istý posun a je to ako keby nejaké smerovanie. Len aby to nebola iba zase nejaká barlička, že si tu niečo nahovárame a zakrývame, lebo toto môžeme teraz hovoriť a môžeme s ním súhlasiť, ale nás to vyzleče do náha na tom eura a tam sa ukáže, že Presne. či to tak naozaj je, alebo či to tak nie je. Či sme sa tým iba obhajovali a zakrývali sa niečím, alebo či to napredovanie toho týmu naozaj ide tým smerom, ako si to tréner, tréner Calcona, ako to vidí ako si to, ako si to uh, predstavuje. A ešte poviem jednu vec k tým pozitívnym veciam. Druhý polčas v tom Portugalsku. Beneš neskutočne fantasticky naskočil do toho zápasu oživil tým aj, aj Dudu oveľa viacej. Takže tam, tam sa mi tá hra a tá spolupráca aj to sebavedomie, približovalo sa to tomu, čo asi od tých našich chalanov chceme vidieť a čo od nich očakávame. Čiže máme tam tie miesta, máme tam tie fa fasa, e, pasáže, nejaké fázy. Ale, fasa pasáže. Fasa pasáže <laughs> ale ale v konečnom dôsledku, proste, keď si to ale celé zhrnieš, ten dvojzápas, tak, tak je toho málo. No, je toho málo. Na to chcem nadviezať na to euro, čo si povedal ty. Lebo ja teda pevne verím a dúfam a želám si to samozrejme, aby sme postupili na euro. A tak toto už hádam, to sa nedá nedať. Ale ešte máme v živej pamäti odložené euro o rok kvôli covidu. To je bolo teda v roku nie 2020, ale 2021. A dva zápasy sme hrali v Petrohrade a posledný v Španielsku. Na tých dvoch zápasoch som bol osobným účastníkom v Petrohrade, lebo som od nich reportoval odtiaľ. Takže s Polskom sme vyhrali 2-1, lebo Poliaci nám pomohli, že mali vylúčeného hráča asi hodinu alebo koľko. Nakoniec o desiatich nás aj tak zatlačili, ale vyhrali sme 2-1. Bolo to potrebné na Tarkovi. Zo Švedmi sme hrali také aliby, že mi odstávali uši na tribúne s prepačením, že... A tak to aj dopadlo. Nie, účast musíš nosiť. Po... Presne. Po ke sme prehrali, no a potom si na Španieli natrali na chleba 05, a, bolo, bolo, a účinkovanie na eure bolo vybavené a ľudia v podstate nemali poradia ani na čo spomínať, neby teda tých dvoch golov do siete Polska, tak to bolo teda bleskové euro bez zážitkov, by som povedal pre slovenských fanúšikov. Úloha sa naplnila, kasa sa naplnila, všetko sa naplnilo. A toto smeruje k tomu aj teraz. Ale my chceme stále, chceme viac, viac, viac. My sme nenašraní. Nepovedal by som, že sme nenažraní, úplne prirodzene myslí. si myslím, že máme hráčov v špičkových kluboch, hrávajú v tých kluboch, majú výborné štatistiky, výborné výsledky. Tak očakávame aj od reprezentácie, že bude od papierov slabších súperov zbierať body a že nás poteší aj herným prejavom. Zo štyroch polčasov mňa potešil jeden. Druhý v Portugalsku. Druhý v Portugalsku. Samozrejme, výsledkovo ma potešil aj ten druhý v Luxembursku, aj keď tam ten progres nebol až taký výrazný, ako bol trebárs v Portugalsku ale ten Ďuriš ma potešil, ako som už hovoril, on došiel taký rozžiarený medzi novinárov, tešil sa z toho gólu. Ani som nesníval o tom, že by som mohol takto nejakým spôsobom vystreliť slovenskej reprezentácii gól. Prezradil nám, že do spoločnej kasy zaplatí 500 eur, tak sme mu poradili, nech to vyzbiera po kabine, že určite mu radi dajú po 5 eur a že teda sa mu zložia na ten gól. Ale v každom prípade... Oni by mali platiť jemu, ináč by to... to, by, malo byť skôr naopak v tomto prípade. Oni by mali zaplatiť... Deň, že ich vykúpil z toho, ako bez Ale je, je zaujímavé, že musíme si pestovať týchto Ďurišov, lebo pokiaľ sa dobre pamätám, tak v Baráži na posledné oraná vystrelil postup Michal Ďuriš, ktorý dnes pôsobí v Trnave. No teraz dal veľmi dôležitý, pravdepodobne veľmi teda už nás blízko posunul k postupu Dávid Ďuriš, tak hovorím, viac takýchto Ďurišov do nášho futbalu. Všetci rodičia s prieziskami ďuriš, <laughs> ďuriš už teraz vlastne pracujú na to, aby, aby, dali voláme, deti voláme na Petra Ďuriša, zrovna nebude mať nejakú inú prácu, ale tak tých Ďurišov nejakých vyhrabeme. No a ešte k tomu dúbravkovi lebo musíme povedať, že sme si pristal len chvíľu pred podcastom, si priletel z Luxemburska a bavili sme sa s radom aj o tom Martinovi Dubravkovi. Keď sa nad tým človek zamyslí, že 34-ročný brankár, ktorý nechytá v klube. Hmm. Nechytá v klube jednoducho, lebo ho tam odsunuli na pozíciu dvojky, aj keď tam dlhé roky v tom Newcastle bol jednotkou a, a už ťal, rok ťahal horúce gašteny z ohňa vtedy, keď sa im nedarilo. A tento chlap príde za tú repre, zachytá za každým dobre, no a teraz zachytal tak, že sme sa bavili, že urobiť zo strich tých zákrokov všetkých to nasekať na seba, tak to je prosím na, lepša... na fantázia na brankárske remeslo. Nás sa pýtali portugalskí fanúšikov a nevedeli, že kto teda chytáva za ten ukázok, kto je jednotka. Tak sme povedali, anglický reprezentant Pope, hmm, tak ten musí byť dobrý. No, a... nie je dobrý, lebo aj v posledných zápasoch, aké robí, ale je anglický reprezentant. A v každom prípade tie debaty smerovali aj k tomu, že aj takýto dvojzápas by tomu Martinovi mohli pomôcť k presunúť do nejakého iného mužstva. To a to by bolo úplne ideálne, keby on pred tým eurom sa rozchytal niekde, hoc aj v menej úspešnom tíme alebo ambicioznom tíme ako je Newcastle, ale aby chytal. A ešte ak k týmto výkonom by pridal tú rozchytanosť, že by e, za týždeň odohral minimálne jeden zápas, tak to by bola fantázia. Rankar má nárok na nejaký kick, hovorím, po obih robí neskutočne a keď ich urobil Dubravka aj v drese Manchesteru alebo v Newcastle, tak to sa proste hneď riešilo. Hneď to dostal e, od novinárov, od každého a teraz skôr myslím anglických, aby, aby tam proste hľadali ďalších iných. Ako žiaľ, toto je nevďačné miesto pre neho, lebo tam sa viacej trpí, alebo teda toleruje. Vidíme to aj pri Onanovi teraz Manchester United, videli sme to aj pri Decheovi, jednom z najlepších brankárov, ale ten, čo narobil Kixov, tak to, v našej lige sme ich toľko dokopy nevideli. Chovám by ešte mal sa čo učiť popri tom, ale vynikajúci brankár bez debaty. Toho brankára treba podržať v tých situáciách a nie ho zráziť a posadiť na lavičku a ne, nedať mu pol roka chytať. Ešte jedna vec tomu, tom, tomu dvojzápasu. Ja som hovoril už pred ním a pri poslednom podcaste, že pre nás je dôležitejší zápas s Luxemburskom ako ten s Portugalskom. A nevidíme nikde tie čísla, ktoré chlapci museli zo seba vydať v zápase s Portugalskom, ale podľa mňa tá istá zostáva dve zmeny síce, ale pôsobili unavene. Hmm. Ako pre mňa to prišlo, ako v priebehu troch dní po, po takom ťažkom zápase s Portugalskom, kde vlastne tým, keby, keby prehrávali 0-5 polčas... Ešte tak, na ťažkom teréne. Ešte aj na ťažkom teréne, áno, to bolo ešte to ďalšia vec a to teda v tom daždi, to, to, muselo stať ešte ďalších 30-40% síl, máš pravdu že keby prestriedal proste tých chalanov, mm. nechal po polčase ich oddychnúť, naozaj nám v tom Portugalsku to mohlo byť ukradnuté, nám by ešte aj tá remíza, ja neviem, no teraz by sme si mohli povedať, že už ten bod by bol zlatý, ale, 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 my sme skoro kvôli tomu prišli, prišli o víťazstvo s Luxemburgskom. Luxembursko hralo na Islande, čiže tiež tam sa museli prejavovať roky nejakej únavy? Len presne ten rozdiel súpera, proti ktorému hráš a ktorého naháňaš bez lopty. Hmm. Každý ti povie, že to ťa stojí oveľa no, viacej. Ty, ty hráš to, ťa, stojí, to ťa stojí oveľa viacej síl. A presne v tom počasí, v tom bahne, kde, musíš proste, kde sa oveľa viacej e, zabáraš, to z môjho pohľadu nám tento ja, aj, až vabami som to nazval, nám to nemuselo vysť. Hmm. Podľa mňa sa tam, tam máme chlapcov, ktorí už mohli dostať šancu a priestor na to, aby, aby sa ukázali. Aspoň, aspoň dvoch, troch sme Jasné. mohli vidieť. Nevideli sme nikoho. Mohlo praviše. nám to nevysť, vyšlo nám to, vyšlo nám to a ale tešíme je. sa na november, kde najskôr privítame Island som... a potom kvalifikáciu uzavrieme v Bosne a Hercegovine, čiže Island v podstate v domáce prostredie, veľké očakávania, veľká túžba, eufória, tak všetko bude mať vo vlastných rukách. Tak sa k... to tak stane, no už pamätáme si raz, keď aj sme, potom sme sa dostali v Polsku, tam si bol. Tam som bol ja. Áno, so, so slovencami, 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 doma, keď sme so najprv prdli a nachystané, nachystané nachystan, nachystan na oslavy všetko a myslím, že 0-2 sme ten zápas. No a potom sa to v Polsku, v tej fujavici snehovej, ako podarilo na šťastie. najlepší strelec, Samozrejme, že ono sa to povie, Futbolista ale to, aj tá fráza, ale, ale platí stále. Najťažší krok je ten posledný. No tak, ale ja verím, že s tým Islandom, ktorý nevyniká oslnivou formou, rovnako ako Bosna, to už doklepeme. Proste zo šiestich bodov potrebujeme jeden. Jeden bod zo šiestich. Tak doteraz sa tá pani šťastná aj na nás usmievala, ale tak, takéto krajiny ako my a malé reprezentácie, alebo menšie reprezentácie, teraz, aby som... som Vies, čo myslím. aj, aj potrebujú niekedy aj kúsok šťastia. Či aj v hokeji sme ho mali, vždy sme dosiahli veľký úspech, keď sme mali veľkých hráčov, vynikajúcich hráčov, ale že bol aj kúsok šťastia. No. Ale tak, išli sme mu oproti. Tak. No, tak teraz si nemôžeme veru zúfať a nadávať na pani Šťastenu. Zatiaľ sa na nás usmieva. Tak hrajme tak a snažme sa tak, aby sa neodvrátila chrbtom, aby pokračovala v tej priazni a s tými našimi výkonmi plus s tou kombináciou toho prepotrebného šťastia, že dokračame na ten šampionát no a potom bude mať od novembra tréner Kalcona jeho Real tým, čo robiť, aby do júnového turnaja to naladili tak, aby sme sa usmievali nielen kvôli výsledkom, ale aj kvôli výkonom. Ja by som bol nerád, keby sme teraz začali počúvať, že však sa pozrite, ani Švédsko sa nedostalo, však sa pozrite, ani jeden z dvojice Česko-Polsko už vieme, že sa, sa nedostane teda na, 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 záverečný šampionát. No a jasné, ale naša skupina je trošku iná. Ako nech sa nám. Nejako... Oči si môj pozor. Pozor. Dobre, ale, ale myslím teraz... Pozor. Ešte raz, ale no naša dobré, skupina. No. teraz myslím naša, akože teraz... Nehovorím len v tomto prípade. Jasné, že... Dobre, však tam sú Albánci, prvý nikto to s tým nepočítal, ale... ale e, že, nechcem, aby sa to... Ale teraz na toto zase zvrhlo a my si to budeme teraz týmto ospravedlňovať. Lebo nás ten záverečný šampionát proste vyzleče, nám to ukáže, na akej sme úrovni. Toto my musíme... Ísť, my, sa, my sa musíme... Podľa mňa trošku vidieť ďalej a, a trošku viac ako chce na o seba. Presne tak, ako sa iba teraz obhajovať, že až ak nie je to také zle, však dostaneme sa a dostali sme sa tam, ako pardon, ako by sme Kal sa tam mali dostať bez debaty. Tréner Kalcona vyskúšal široké portfólio hráčov, čiže ak sa na ten záverečný turnaj dostaneme, bude mať z čoho vyberať. Myslím si, že tie no len, či te, ten výber ta, ta je os, taký, ta os, alebo tie osvečené mená sú jasne dané a vyskúšal si množstvo aj tých mladých talentov nádejných, tak e, len dúfať v prvom rade, že sa tam dostaneme a potom, že budeme mať šťastnú ruku. A za tretie, že skutočne, ako on hovorí, že ten tým potrebuje čas, takže do toho eura bude dostatok času na to, aby vyšperkoval nielen tie výsledky, ale aj ten herný prejav. No, poviem to však, priznám kartu aj, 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 aj farbu. Včera vo vysielaní konkurenčnej televízie boli dvaja odborníci, Ďuriš Borbeli. Ďuriš to povedal jasne že či nie je čas zamyslieť sa, ako spriechodniť vzťah Kalcona weiss Junior, debata otvorená, povedať, čo sa čaká, aké chovanie, správanie, výkony a tak ďalej a tak ďalej, lebo my naozaj vidíme, že smerom do ofenzívy nám presne taký typ futbalistu, ako zdravý, ako zdravý Vladimír Weiss mladší, nemáme. Videl si včera jeden na jedného kľúčku v podaní Slovákov? Súslov sa snažil, musím povedať, ale nemá proste, nemá tú fazónu takú... Myslím, že Súslovovi raz vyšlo. Hovorím, hm. že... Inak že si nevidel oza... jeden na jedna. Bol, bo z opačnej strany, Ivan Šranc nie, úplne tento typ a v strede chalani, čo boli, ne, áno, podľa mňa proti, proti opäť poviem, proti Luxemburčanom si mohli, mohli viac dovoliť a byť viac sebavedomí a viac skúšať, a chýbalo mi to tam. Keď si vezmete, pred rokom a pol ešte Haraslín nebol krídelník číslo 1 našej reprezentácie. Dnes sa tu bavíme o tom, aj ty si to povedal, že nám chýbajú kľúčoví hráči. Pred mm. rokom a pol bol možno tretia, štvrtá voľba pre trénerov. Čiže tá forma jasne sa, sa, otáča, niekto má lepšie obdobie vtedy, niekto má lepšie obdobie vtedy. Ale chcem tým povedať, dneska mám pocit, že za Haraslínom nič, nula. Ako čo sa týka presne toho typu hráča, ktorý si dovolí jedna na jedna, ktorý je sebavedomý, ktorý, ktorý vie vystreliť, ktorý vie pripraviť, potom tam máme Hánska, ale to už je zase úplne, sa bavíme o inom type. Ak by sa máme spoliehať, že krydialné priestory nám, nám bude, nás bude zachraňovať David Hánsko z pozície obráncu, ktorý tam bude nabíjať, tak ja neviem, či takto to sa chceme prezentovať. My tam potrebujeme skúšať, hľadať, či to bude tá alternatíva s tým Leosaverom, Vladovajs by samozrejme bol určite bez debaty na 20-25 minút, by bol veľmi použiteľný, proste on keby tam prišiel, tak vie pomotať hlavu hocikomu a verím tomu, že aj Portugálčanom, aj hráčom najvyššej, najvyššej kvality a triedy. Čiže my, sa, my, keď chceme na Euro sa nie len zúčastniť, ale chceme tam aj niečo, niečo dokázať, a potešiť fanúšikov možno aj nie len zase tým, že vy tam si splníme povinnosť, da, za, zoberieme peniaze od UEFI a to je všetko. Ďakujem vám pekne a dovidenia a zase sa tešíme na ďalšiu kvalifikáciu. Tak uh, hľadajme tie cesty, hľadajme tie spôsoby, súhlasím. Presne a ja to, som čo vráňu vráňu trošku povedal. prekvapený aj tým, že lebo uh, na históriu kvalifikačných zápasov, keď Robo mag vie, keď v úvodzovkách proti slabším superom papierovo hráme, tak Robo Mag je ten, ktorý tam viedať gól. Aj, aj. A, hrá dobre. Proti týmto superom on hrá dobre. A včera som bol trošku prekvapený, že teda nehral ani minutku. Neviem, či máš nejaké iné info, či tam zatím niečo ešte bolo, zranenie alebo niečo, nevieme. Proste nedostal dôveru iba, áno? Tak dostal dôveru v Portugalsku a tu sa tréner Calcona rozhodol inak. Jasné. Dobre. Ne, hovorím, máme tam málo tých krydelníkov a dnes je číslo jedna Haraslín, ale vidíš, zraní sa a zrazu čo teraz? Ako sme dohrali, alebo... Toto tiež tam bolo včera spomenuté minimálne v tej debate, že stále hráme rovnaký systém, nemáme absolútne plán B. Stále sa nevieme reagovať na to. Čo ten super, aký je ten súper, aká je tá kvalita toho súpera, či nám ten systém vychádza alebo nám nevychádza. My by sme mali mať aj pripravené nejaké iné alternatívy, ale my stále držíme, áno, on ich upozorní, že držíme sa tohto systému, len musíte viacej behať a musíte viacej dostupovať a musíte byť viacej aktívni. Ale potrebuješ mať aj iné, iné, iné proste iné systémy, a to, iné alternatívy. A, a to aj z toho pohľadu, že tí súperi presne vedia, čo my budeme hrať, tak sa im ľahšie na to nás mali prečítaných pri otváraní útoku ako kuchárskú knihu. On sám ten, to, ako povedal náš trenér, že mali niečo dohodnuté a naši hráči to vôbec nerobili, tak ten Luxemburský zase povedal, že toto bol najlepší zápas najlepší polčas v histórii luxemburskej reprezentácie, pretože hráči robili presne to, čo si dohodli s trénermi, čo si dohodli medzi sebou a čo chceli hrať. No tak potom vidíš, no, jedni robili presne to, čo chceli a druhí robili presne to, nerobili presne to, čo chceli. No tak logicky ten ten obraz hry bol taký, aký bol. Takže kľudne to môžeme uzavrieť aj tým, že nielen výber tých hráčov, ale aj dosiahnutie toho, že keď sa raz na niečom tí chlapi dohodnú v tej kabíne, tak nemôže sa stať, že v dvoch prvých polčasoch v rozmedzi troch alebo štyroch dní to absolútne nefunguje. Čiže tam je možno aj nejaký, ja nechcem povedať mentálny problém, ale skrátka to není o tom, že by tí chalani nevedeli ten futbal hrať, ale možno tá koncentrácia. Je to, to nastavenie, ale však máte Dúbravka to povedal, myslím, že on to bol po tom rozhovore vlastne po západe. Zápase, že buď Máťo alebo Škriňa, že, že vlastne v dvoch zápasoch, ako si to teraz pomenoval, čiže oni to vedia, že takto zle vstúpiť do zápasu a takto prehajdá si po že ťa to mo mohlo ťa to s Portugalskom, ťa to mohlo stať úplne výsledok a nedaj Bože aj s Luxemburskom, keby, keby, sa dvakrát, dvakrát nejak šťastnejšie trafili. Čiže oni vedia, že tam majú ten problém, ale, ale od toho tam je ten realizačný tím a ten realizačný tím je teda dostatočne bohatý na to, aby tam niekoho napadlo, ako tých chalanov namotivovať a ako ich správne vyhecovať a, Áno, presne, aby boli nakoncentrovaní hneď od prvej minúty. Tak, niekto od prvej, my sme už pri poslednej minúte. Chalani, ďakujem za názory. Dnes to bolo teda monotématické, ale bolo o čom. Braňu Rado, ďakujem ešte raz. Ďakujem, pekný deň. Ďakujem vám všetkým, pekný deň prajem. Pekný deň, všetko dobré.